Dámy, mávate často chuť na sladké? Čo to môže spôsobovať? Poďme sa na to pozrieť. Poprvé, hormonálne zmeny. Pred menštruáciou klesá estrogén a stúpa progesterón. Telo tak túži po rýchlej energii, ktoré sladké poskytuje. Po druhé, stres. Pod tlakom si telo žiada cukor, pretože to krátkodobo zvyšuje hladinu serotonínu, čo je hormón šťastia. Po tretie, únava a nedostatok spánku. Ak ste unavené, tak stúpa hladina grelínu, čo je hormón hladu, a vy tak siahnete po sladkom. Pritom by ste iba potrebovali poriadny oddych. Po štvrté, máte nevyváženú stravu. Ak vám v jedálničku chýbajú bielkoviny, vláknina a zdravé tuky, tak hladina cukru v krvi kolíše. To spôsobuje návaly hladu a túžbu po sladkostiach. Takže za mňa zaradte do svojho jedálnička kvalitnejšie potraviny, ktoré obsahujú bielkoviny, zdravé tuky, ale aj vlákninu. Ak máte chuť na sladké, kľudne si dajte ovocie, proteín alebo kvalitnú horkú čokoládu s vysokým obsahom kakaa. Dámy, hoďte mi do komentára, ako zvládate chuť na sladké a čo vám pomáha. Ďakujem.